Toto je Titanic. Jedna z najväčších lodí v jeho čase. A práve si ide po svoje komíny. A Titanic je hotový. 4. apríl 1912. Titanic vyráža na prvú plavbu. No poď, pracujeme. No poďme, pracujeme. Poďme. Potrebujeme nahnať motor. Potrebuje ten Titanic už vyrážať. Poďme. Kapitán zavelil, vstávajte. Dobre, nakladám uhlie. No nemôžeme tu len tak celý deň sedieť na zadkoch. Opäť nebude, keď nebude práca. Hej, potom. Dobre? Nie, on už odchádza. Môžeme ešte povedať. Odchádza. No, musíme pracovať. Hej, počúvaj, trochu ma nebaví to pracovanie. Ale musíme pracovať. Keď nebude práca, nebude obed. Joj, dobre, idem. Ale pasažieri si to užívali. Druhé triedy boli kapsláky. Tretia trieda bola na zemi a prvá trieda bol totálny luxus. Ale všetci mali červené osvetlenie. Není to tak, síce taký strašný luxus, ale lepšie než tretia trieda. Ale aj ja sa tu mám dobre. To dúfam. Jaký krásny deň. No, idem vám pomôcť a ja dúfam. No ideme. To kapitán nesmie vidieť. Áno, opravujem. Opravené. Vďaka Bohu. Prvá, druhá trieda. Obed je hotový. Už tu je obsluha. Tu máš. Beriem. Prišiel obed. Konečne. Donášam. Špagety. Mňam. Tie milujem. Poď so mnou. Toto je Tom a Emily. Išli spolu dopredu, ale nevedeli, čo ich čaká. 9. apríl 1912. Zatiaľ žiadne ľadovce ani nič. Je to v pohode. Zatiaľ žiadne ľadovce ani nič. Je to v pohode. Kto si? Už je 12 hodín, ja mám... Spechám. Pardon. Divný pán, poď dopredu. Už som tu. Pozeraj sa. Ako žil zdvíja. Ja nie, ja sa bojím. Neboj sa, držím ťa. Ale pekný výhľad tu je. Vieš o tom, že ťa nedržím. No ale už sa nebojím, je tu náhodou dosť pekný výhľad. Poďme dole. Dobre. Nie, Emily, chyť sa mojej nohy. To bol afús. To bolo tesné. Fíha, to už je nový deň, už je 11. apríl. Pozeraj na hodinky. Sme tu boli celú noc? Asi hej. Trochu si oddychne. No ale aj ja som už trochu unavená. Sme boli celú noc hore. Celú noc a deň, no. Dobre, konečne máme chvíľu prestávku. Ide to na plný kotol. Čo tu chceš? Choď preč. Ja som tu nechtiac. Tak choď preč. Prosím, pracujeme tu.
Zavolám ostrahu. Ostraha! Ostraha je tu. Tá dievčina tu vnikla bez povolenia. Ani nemá prvú triedu. Čože? To vás budem musieť zamknúť. A vy ste kto? Vy ste z prvej triedy. Pán Tom. Áno, to som ja. Ja som tu s ňou. Tak potom dobre. Prevediem vás tu. Dobre, začiatok prehliadky. Tu sú PC, toto, motory, ďalšie PC. Koniec prehliadky. Môžete ísť spať. Prepáč, Joko, nevedela som. Ja som sa proste chcela ísť ku kapitánovi, ale nechcela som, aby ma spatrila kuchárka, ale poplietla som si to s tou tmou. Chcela som mu oznámiť, že vieš, čo sa stalo včera? Že sa im tam rozbil motor. Ale to nemôžeš nahlásiť, potom ich vyhodia do oceánu možno. Ale neviem, som sa za ním blížila, chcela som to tam vidieť. OK, tak potom nič. Tak už choď spať. No dobre. Idem trochu von, nič tu není. Tu je tak pekne v tomto svete. Je škoda, kebyže táto loď sa potopila, veď to je krása. Toto sa nemôže potopiť. Čo to melem? Už som aj ja unavený, veď je nepotopiteľná.